Miki, tak na úvod otázka, čo sa stalo, aký bol zápas? Chvíľku ticho, takže asi viete, čo vo mne je. Zase ten nešťastný Ružomberok, zase doma bez gólu, že sme im nedali gól. Celý zápas ich tlačíme a z jednej šanci nám dajú gól z odrazenej lopty a na to majú postavené dlhé lopty, zbierať tí druhé a vidíte, z jakého voleja nám dajú gól, potom zase nejaký tlak a zase hlavička zo 16-ky, brvno a ich hráč to dorazí, čiže dneska by sme nedali gól do rána a strašne nás to hneva táto prehra, lebo sme blízko tých dvoch mustiev a akurát nám príde do cesty Ružomberok, ktorý musíme, keď chceme sa tlačiť hore, musíme to doma zvládnuť. Na začiatku šancu nedáme a potom už len také závary pred 16-kou, všetko zablokovali dneska. Brankár zase podržal, čiže nepoviem, že a nezaslúžené víťazstvo Ružomberka. Také, ak som mal, keď sme hrali tam, keď sme prehrali 3-2, že fakt sa narobíte v tom zápase, ľudia nemôžu podľa mňa dneska nič povedať, lebo aj sme pekne hrali, kombinovali, dostávali sme sa tam do šancí, strely, ale fakt veľakrát to zablokovali už pred brankárom, ešte aj on pochytal, nepovýražal, že všetko podržal v rukavicách, ale všetci sme sklamaní. Vieme, o čo sme hrali, mohli sme byť druhý a tak to zase musíme pozerať aj teraz za seba, hra pod Brezova so Žilinou a verím tomu, že tí výsledky nám teraz zahrajú. Čo povieš teraz ako kapitán kabíne po takomto zápase? Nie, ja som chlapcom povedal na ihrisku, že hlavy hore, teraz sa nemôžeme hlavne opustiť, že sme prehrali zápas, aj keď vieme, každého to nejak hnevá, ale keď budeme nad tým stále rozmýšľať, tak potom sa na tom zabrzdíme a nebudeme pozerať dopredu, čiže musíme sa od tohto odraziť, lebo hra si myslím, že bola na úrovni a pekne kombinačne, rýchlo, tlačili sme ich, fakt nemali žiadnu šancu v prvom polčase, absolútne nič. A pozbudiť chlapcov, čo tam iné sa dá povedať, nadávať niekomu, však nikto za góly nemohol, alebo verím tomu, že všetci dali 120%, však to bolo vidieť. Ružomberok bránil v podstate v 11, dá sa vôbec niečo vymysleť proti takému bloku? Vidíte, že dalo sa vymyslieť, mali sme tam centre, Tajvo, hlavička na 1-0 a verím tomu, že s tou našou hrou a oni už by to otvorili, by nám to vyhovovalo, ale majú to dobre. Musíme povedať, že ten blok majú dobrý, ale my sme mali dneska takú kvalitu, že sme sa tam vedeli dostať a chýba nám tam nejaký krok alebo nejaká finálna prihrávka, že by sme to už iba doklepli do brany.